Ahojte ľudia! Moje meno je Danny Svidník a vítam vás pri novom videu a tentokrát je to hra Hello Neighbor a tentokrát je od začiatku. Vždycky som vám to točil, keď som už mal všetko splnené. Tentokrát je to od začiatku. A čo máte robiť a čo nemusíte robiť? Je to proste len také moje. Toto je stále rozbité asi, že kráča dozadu. Táto celá replika tohto baráku, okrem tohto, je zanesená do toho nášho. Takže find the suitcase. Veď tu je suitcase. To je nejaké asi zabugované, pretože tá suitcase mala byť tu. What? OK, find the key. Kľúčik je tu. A my sa ešte predtým pozrieme nič. Múka, nič. Tak, jak je to potom tam? Toto sa dalo otvoriť. Prečo sa to nedá otvoriť? Toto sa vždycky dalo. No, nevadí. Tu je ešte... ...one odpadky. No, tak v pohode. Tie odpadky som tam dal tiež ja, keď tam už budem. Tu je zázračná telka s tým odrazom a to je asi tak všetko. Takže tu nás vyhadzujú, lebo sme neplatili niečo. Takže find the suitcase, nájdete kufor, blablabla. Leave the apartment. OK. Rozlúčime sa s našim krásnym baráčikom, aj keď je malý. Ale OK. Takže, papa, idem bývať so svojím otcom, no oproti svojho otca, alebo oproti svojho brata. Teraz neviem, je na to veľa teórií, takže ideme na to boj. Hello neighbor loading. OK, tam máme vrany, to je nejaké mesto. Nejaká krvavé, alebo vranie, alebo smrtné, alebo aké to tam bolo. OK, tu normálne vykladáme si krabičky. OK, a sme tu. Tu je pneumatika. A není to susedové auto. Tu je konvička. Rozbijeme susedovi okno. Aj keď ho má zabarikádované. Ja, my nemáme double jump, ja som na neho tak zvyknutý. A teraz ho už nemáme. Je zboj. A nedá sa tam ísť, OK. Dobre, takže my tu máme kufrík. Mimochodom, ak by ste počuli klopkanie, kurňa, ak by ste počuli klopkanie, tak je to preto, lebo natáčam, keď prší. OK, nemáš silu, kámo. To si sa nezasnažil, proste iba piu. A čo som tu počul? Hej. Dajte mi môj kľúčik. OK, tam sú tie dvere trošku zle zasadené. Ja som tak zvyknutý na ten double jump. OK, tu máme crowbar. Čiže páčidlo. Kto nechodíte na hodiny angličtiny? A prečo mi to nejde? No, konečne. Dneska je tá hra nejaká zabugovaná. Toto sa už nedá. Čo? Dáme poistky down? Prank? Dá sa toto zapnúť? Ja by som povedal, že... Yes.
Dočiahneme na ten knoflík. Tu je minihra, že? Jo, jasné. Tu je toto. Oh shit. Ja som sa fakt zlakol. Ja som tu počul prasknúť ten konárik, alebo čo to je. A ja, že to je už sused. Má tam vôbec tú šachtu? Lebo tu je to zabarikadované. What? A aj hen tam je niečo. To je ten pohyblivý obraz. A hen to neviem, čo je. To je... Neviem, čo to je. OK, takže my ideme podľa pravidiel. Zahodiť crowbar a ideme na to. Boj. Takže vstúpili sme sa, niekto sa na nás kúka zo skrine, nejspíš Shadowman, alebo susedové decka, alebo sused. Možno, že to susedové decka sme my. Ale sused má viac detí, takže... My ani nevidíme, kto sa na nás odtiaľ kúka, kurňa. Ja chcem vidieť. Tam sú dve. Dve postavy sú tam. Jedna je v skrini a druhá... Ty vole. Teraz som sa fakt zlakol, aj keď to poznám na spameť, ale... Kamo, stíšime si to. Takže to bola iba nočná mora, jak sme sa sťahovali ku susedovi. Teraz spadol. Teraz sa zdvihol a teraz uteká, že sa tým spratkom ho teraz uväznil. No, bucha do tých dverí, jak zbesili. A proste tomu zabraní židla. No, hej, v pohode, sused. Vôbec si do teho nevyprchne. Ale fakt sa rozpršalo. OK, takže sused chycí ma preto, lebo aj tak toto... Už je na nič, prečo som to u seba položil, to je tvoj sused. Kde si sused? Tuto máš, ty zmrde. OK, takže toto by mohlo byť všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like, ak nie, tak nič nerobte. Čaute a majte sa perfektne. Bum. Aha, tu je to.